Jedna útočná skupina lietadlovej lode spotrebuje za deň viac logistických zdrojov, než väčšina armád presunie za týždeň. 17 000 jedál, stovky tisíc galónov leteckého paliva a k tomu nepretržité zásobovanie, opravy a koordinácia, ktoré sa tiahnu cez tisíce míľ oceánu. A to je len udržiavanie jednej formácie v prevádzke. To je tá časť, ktorú si väčšina ľudí v Amerike neuvedomuje. 5000 míľ otvoreného oceánu nezaujíma, aký si mocný. Každá ríša, ktorá sa snažila vyvíjať tlak na Spojené štáty, narazila na rovnaký predpoklad, že moc rozhoduje o výsledkoch. Ale narazia na niečo oveľa staršie ako moc, na geografiu. Ale ešte predtým, než mala Amerika armádu, už mala obranný systém. 2 oceány, jeden sebestačný kontinent a mapu, ktorá poholcuje tlak skôr, než môže spôsobiť škodu. A za posledných 50 rokov každý pokus prelomiť tento systém zlyhal. Politici s tým nemôžu vyjednávať, určuje to základné podmienky. A práve tu sa ambície Blízkeho východu narážajú na tvrdý múr. Všetko sa točí okolo ropy, úzkých prielivov a proxy armád. Regionálne námorníctva sú budované na pôsobenie v stiesnených vodách. Pobrežné vody, úzke prielivy a boj na krátku vzdialenosť. Tieto prostriedky sú v tomto prostredí smrteľne účinné, ale v strede Atlantiku sú prakticky nepoužiteľné. V okamihu, keď plavidlo opustí letecké krytie z pevniny, nevstupuje na boisko. Vstupuje do zóny, kde má námorníctvo USA trvalú domácu výhodu. Táto realita bola otestovaná počas tankerovej vojny v 80. rokoch. Regionálni aktéri sa pokúsili premeniť Perzský záliv na tlakový bod kladením mín do lodných trás. Bol to pokus zvýšiť celosvetové náklady na poistenie, aby prinútili Američanov ustúpiť. Aj keď konflikt spôsobil nárast poistných prémií a dočasné napätie v dodávateľskom reťazci, násilie zostalo prísne obmedzené na územie vzdialené 7000 míľ od americkej pevniny. Regionálni aktéri obťažovali lodnú dopravu vo svojom vlastnom regióne, ale nemali žiadnu kapacitu rozšíriť tento tlak za jeho hranice. Sily US aj udržiavali plynulý tok dopravy v Perzskom zálive, zatiaľ čo americké vnútrozemie zostalo úplne nedotknuté. Konflikt tým potvrdil jednu vec. Námorná sila Blízkeho východu je regionálna. Môžu urobiť Perzský záliv nebezpečným, ale Atlantik a Tichý oceán nedotknutelné. Dnes je táto ochranná zóna ešte silnejšia, posilnená technológiami, ktoré čoraz viac sťažujú prekvapenie. Ale sila nie je jediná vec, ktorá prechádza cez oceán. O žiadnom prekvapení nemôže byť reč, keď vás delí vzdialenosť 3000 míľ. Oceán premieňa samotnú vzdialenosť na trvalý obranný štít. Ale oceány sú súčasťou pevnosti. Ak chcete nájsť skutočné jadro obrany, musíte sa pozrieť ďalej do vnútrozemia. Ale pokiaľ ide o útok na Ameriku, najzrejmejším tlakovým bodom nie je v skutočnosti vojenský, ale energetický. Cez jedno úzke hrdlo prechádza pätina svetových tokov ropy. Hormuzský prieliv, o ňom ste už veľa počuli. Jeho uzavretie nenaruší len dodávky. To otrašie celosvetovým systémom, ale tento otras nedopadne tam, kam je mierený. Ceny stúpnú po celom svete, ale najviac to pocítia Európa a Ázia, krajiny závislé od dovozu. Amerika má však úroveň bezpečnosti, ktorá pred 20 rokmi neexistovala. Americké rafinérie a americká produkcia nie sú úplne zosúladené. Washington v podstate vybudoval globálnu energetickú slučku, z ktorej môže kedykoľvek vystúpiť, zatiaľ čo jeho rivali v nej zostávajú uväznení. Tým, že má pod kontrolou oba konce tohto systému, USA získavajú cenovú páku, ktorú žiadny regionálny aktér nedokáže napodobniť. Ak máte ropu, môžete ju predať na globálnom trhu. Ale Spojené štáty teraz majú fyzické potruby a skladovacie kapacity, aby mohli fungovať aj v prípade, že by boli dodávky z Blízkeho východu prerušené. USA tiež produkujú veľké množstva zemného plynu, ktorý sa dá zmraziť a prepravovať v kvapalnej forme. V kríze to dáva krajine ďalšiu páku. Zdroje, ktoré môžu slúžiť ako ochranný vankúš pre jej spojencov. Kým ostatné krajiny sa snažili udržať dodávky energie, americká produkcia sa môže zvýšiť, aby stabilizovala dodávky. Najjasnejším príkladom toho, ako tento systém kedysi ohrozoval Ameriku, je ropný šok v roku 1973. Keď ceny vyskočili z $3 na $12 takmer cez noc. Odpoveďou bola ťažba z bridlíc, skladovanie a diverzifikácia dodávateľského reťazca. Slabým miestom sa stala infraštruktúra. Dnes aj narušenie, ako je uzavretie Hormuzu, spôsobí zvýšenie cien namiesto zastavenia dodávok. USA získava približne 8% svojej ropy z tohto regiónu, čo znamená, že vplyv je oveľa menej priamy. Krajiny v Perzskom zálive riskujú väčšie škody pre svoje vlastné ekonomiky než pre Ameriku. Stále je to páka, ktorá môže otriasť svetom, ale nemôže zlomiť systém. Ak ropa nedokáže zlomiť systém, ďalším krokom je zvýšiť náklady na zotrvanie v ňom.
Priamy konflikt zlyháva, takže stratégia sa potom mení. Najbežnejším nástrojom používaným na Blízkom východe v boji proti superveľmoci nie je obrovská armáda ani raketa dlhého doletu. Je to nepriame pôsobenie, zástupná vojna. Hizballáh, Hamas, Husijovia, milície. Poskytovaním peňazí a zbraní menším skupinám, ktoré nie sú napojené na regionálne vlády, vytvárajú štáty nerovný boj. Táto stratégia má za cieľ vyhnúť sa priamému konfliktu so silnejšou armádou tým, že spôsobuje pomalé, neustále vyčerpávanie. Tieto skupiny môžu zastavovať lode alebo útočiť na vojenské základne. Nesnažia sa poraziť Ameriku, snažia sa ju vyčerpať. Lacné drony, improvizované útoky, neustály tlak, aby bol každý konflikt drahý. Za každým, keď je lacný dron zostrelený miliónovou raketou z lode amerického námorníctva, matematika hrá v prospech zástupnej sily. Obrana sa tak mení na nákladnú opotrebovaciu vojnu. Môžu zvýšiť náklady na prítomnosť. Počas útoku na kasárne v Bejrúte v roku 1983 použila miestna skupina nákladné auto s bombou na zabitie 241 amerických vojakov. Dokázali, že dokážu preklznúť cez bežné bezpečnostné opatrenia a spôsobiť obrovské množstvo obetí na cieľovom mieste. Amerika utrpela strašnú ľudskú tragédiu a armáda bola nútená opustiť túto časť Libanonu. Ale ak sa pozriete bližšie, ten útok odhalil strategickú hranicu. Bod, kde sila malej skupiny jednoducho narazí na sklenený strop. Víťazstvo bolo len miestne. Nespôsobilo rozpad americkej moci. Nevrátilo sa so Spojenými štátmi späť k ich vlastným brehom. A nezabránilo to Amerike, aby využívala svoju silu kdekoľvek inde na svete. Útok dokázal, že zástupné sily môžu spôsobovať straty na periférii, ale jadra sa nedotknú. Tento príbeh sa odvtedy nezmenil. Ak sa nemôžete dostať na územie a nedokážete udržať tlak, poslednou možnosťou je zamerať sa na samotný systém. Spojené štáty majú do svojej ekonomiky zabudovaný obrovský štít. Väčšina veľmocí na svete je špecializovaná, čo ich robí ľahko zraniteľnými. Buď si musia takmer všetko, čo potrebujú kupovať od iných krajín, alebo musia všetko, čo vyrobia, predávať, aby udržali chod krajiny. Americká ekonomika je iná. Funguje ako obrovský kolobeh, ktorý sa z veľkej časti poháňa sám. Ak by sa dnes zastavil obchod s Blízkym východom, spôsobilo by to veľký rozruch na akciovom trhu, ale nestačilo by to na zničenie jadra krajiny. Najsilnejšou časťou tohto štítu je spôsob, akým je globálny kapitál prepojený. Pretože americký dolár je globálnou menou, federálny rezervný systém a ministerstvo financií USA sú v centre takmer každej dohody uzavretej medzi krajinami. To dáva Amerike digitálny dosah, ktorý ďaleko presahuje jej hranice. Ak chce, môže odstrihnúť od financií akúkoľvek skupinu alebo krajinu, ktorá sa snaží spôsobiť problémy. A sila tohto digitálneho štítu bola zrejmá v roku 2012. Po tlaku zo strany USA a Európy systém SWIFT, sieť, ktorú banky používajú na komunikáciu, odpojil niekoľko hlavných iránskych bank. Žiadne námorníctvo, žiadne rakety. Bola to digitálne vylúčenie z globálneho finančného systému. Dopad bol okamžitý a vážny. Obmedzil schopnosť Iránu presúvať peniaze na medzinárodnej úrovni a zvýšil tlak na jeho vlastnú ekonomiku. Iránsky export ropy klesol za jeden rok približne o 40%, čím dosiahol najnižšiu úroveň za celé 10 ročia. Zahraničné banky v Riade, Abu Zabi a ďalších krajinách Perského zálivu držia bilióny amerických dolárov. Každá transakcia zahŕňajúca tieto doláre nakoniec prechádza cez americkú finančnú infraštruktúru. Washington vybudoval potrubia, ktorými peniaze prúdia. Keďže všetky tieto obchody nakoniec musia prejsť cez americký zúčtovací systém alebo chips, USA majú v podstate možnosť zastaviť peniaze používané na financovanie regionálnych skupín. Ak sa krajina na Blízkom východe pokusí ovplyvniť dolár, len tým zníži hodnotu vlastných úspor. Je to ako finančný pád, kde môžu obe strany utrpieť, ale USA sú tie, ktoré majú prst na spúšti. Peniaze sú mocná zbraň, ale sú zbytočné, ak vám nepriateľ môže jedným kliknutím zablokovať bankový účet. Od novembra 2026 bude systém SWIFT vyžadovať oveľa podrobnejšie štruktúrované informácie pri cezhraničných platbách. To ešte viac sťažuje skrytým sieťam presúvať peniaze bez toho, aby to videlo americké ministerstvo financií. A keďže Spojené štáty majú najhlbšie finančné trhy na svete, tlak systém nezlomí. Jednoducho sa absorbuje. Keď sú zasiahnuté menšie ekonomiky, meny sa zrútia. Keď sú zasiahnuté Spojené štáty, toky sa jednoducho presmerujú a ľudia, ktorí sa snažia ukryť peniaze, sú odhalení. Ak by sa krajina na Blízkom východe pokúsila ublížiť Spojeným štátom predajom veľkého množstva amerických štátnych dlhopisov, narazila by na pascu likvidity.
Trh je taký hlboký, že aj koordinovaný výpredaj pohltia ďalší investori hľadajúci bezpečie. Predávajúcemu zostane len málo alternatív, kam vo veľkom umiestniť kapitál. V praxi to znamená, že rozsiahle ekonomické útoky na USA je mimoriadne ťažké udržať. Obchodná vojna alebo embargo môžu poškodiť zisky, ale nedokážu zrútiť múry národa. Napriek tomu je tento štít pod pomalým, ale stálym tlakom. Ostatné krajiny sa snažia vybudovať vlastné systémy na obídenie SWIFTu, testujú silu dolára. Ale ekonomický tlak je len jednou vrstvou systému. Obrovské farmy na stredozápade produkujú dostatok potravín na nakrmenie celej krajiny, pričom prebytok zostáva na export do sveta. Obrovská veľkosť amerického riečneho systému pridáva druhú obrannú stenu krajiny. Aj keby prístavy zmizli, vnútrozemie sa nerozpadne. Jednoducho sa presmeruje. Jediná barža na rieke Mississippi dokáže prepraviť toľko nákladu ako 15 výsypných vagónov alebo 60 až 70 kamiónov. Ale skutočným jadrom nie je kapacita, ale kontinuita. Tieto vnútrozemské vodné cesty umožňujú krajine udržiavať dodávateľské reťazce, aj keby boli všetky pobrežné prístavy zatvorené. Vnútrozemie môže presmerovať distribúciu cez vnútorné trasy, ktoré žiadne zahraničné námorníctvo nemôže ľahko zablokovať. Narušenia môžu byť absorbované, zatiaľ čo iné krajiny vidia svoj obchod zastavený na pobreží. Je to výsledok 10 ročí investícií do lepších semien, zavlažovania a priemyselného poľnohospodárstva. Oceány sťažujú inváziu. Vnútorné rieky robia dopravu lacnou. Vyrába si vlastnú energiu a pestuje viac potravín, než spotrebuje. A z finančného hľadiska sa nachádza v centre globálnych kapitálových trhov. Zatiaľ čo regionálni aktéri na Blízkom východe môžu spôsobovať narušenia, čelia geografickým podmienkam, ktoré sú odolné už svojou štruktúrou. Toto je pevnosť, už zo svojej podstaty kontinent postavený tak, aby fungoval bez ohľadu na vonkajší tlak. Ale aj takýto stabilný systém môže začať vykazovať trhliny. Ako sa technológie menia, začínajú sa odhaľovať slabiny v jeho hradbách. Hypersonické rakety sa dokážu pohybovať tak rýchlo, že oceány sa zdajú byť menšie. Kým USA zvyšujú úroveň svojho obranného systému, Rusko už tieto zbrane predviedlo v boji a Čína ich intenzívne testuje. Nelietajú po predvídateľnej dráhe po oblohe, ale klžú tesne nad horizontom. Čas na varovanie, ktorý mala Amerika kedysi v minútach, sa teraz cvrkol na sekundy. Ale hypersonické zbrane nie sú ani zďaleka to najväčšou zmenou. To sú lacné roje dronov. Jeden operátor teraz dokáže nasadiť stovky lacných dronov, ktoré zahlcujú systémy bodovej obrany. Nie preto, že by boli sofistikované, ale jednoducho preto, že ich je veľa. Hoodhyovci predviedli smrteľnú matematiku tohto konceptu v rokoch 2023 a 2024, keď spustili vlny dronov a rakiet na lodnú dopravu v Červenom mori. Americké námorníctvo bolo nútené použiť interceptory v hodnote miliónov dolárov proti cieľom, ktoré stali len niekoľko tisíc dolárov za kus. Každý zachytávač stojí viac ako dron, ktorý zničí. Matematika, ktorá robila americkú raketovú obranu dôveryhodnou, bola postavená na drahých hrozbách. Nebola postavená na desiatkách zariadení odpálených súčasne z lacných mobilných odpaľovacích zariadení ukrytých v púšti. A na rozdiel od hypersonických zbraní sa technológia rojov dronov už rozširuje. Irán ich dodáva, Severná Kórea ich vyvíja. Vstupná bariéra je dostatočne nízka na to, aby ich už neštátni aktéri používali vo veľkom rozsahu. To, čo začalo ako taktika na Blízkom východe, sa veľmi rýchlo stáva globálnou. A kybernetické útoky, tie nie sú obmedzené oceánmi. Môžu zasiahnuť elektrické siete bez potreby lode alebo lietadla? Existuje fyzická verzia kybernetického problému, proti ktorej je ešte ťažšie sa brániť. 95% medzinárodných dát finančných transakcií, vojenskej komunikácie a spravodajských informácií prechádza podmorskými optickými káblami. Na dne oceánu ich je približne 400 a väčšinou sú nesledované, ťažko sa chránia a ľahko sa dajú preťať. Rusko už bolo pristihnuté, ako umiestňuje ponorky v blízkosti trás káblov. Koordinovaná kampaň na prestrihnutie káblov nemusí preniknúť až na americké pobrežie. Stačí len prerušiť spojenia, ktoré zabezpečujú fungovanie finančného systému. Sila dolára závisí od infraštruktúry, ktorá ho prenáša. Tá infraštruktúra leží na dne oceánu bez akejkoľvek ochrany a pomalý odklon od amerického dolára zo strany ďalších veľmocí je skúškou finančnej infraštruktúry, ktorá krajinu tak dlho chránila. Čína, Rusko a krajiny Perského zálivu budujú platobné systémy navrhnuté tak, aby úplne obišli SWIFT. Saudská Arábia už prijala platby za ropu v iných menách ako dolár.
Dominancia dolára nikdy nebola prírodným zákonom. Bola to dôsledok americkej moci a absencie alternatív. Alternatívy, ktoré sa teraz budujú. Pomaly, cielene a časový rámec sa meria na 10 ročia, čo je presne dôvod, prečo sa to nedostáva na titulky. Tieto hrozby nevyzerajú rovnako. Niektoré sú technické, niektoré sú fyzické, ale majú jednu spoločnú vlastnosť. Žiadna z nich nemusí prekonať veľké vzdialenosti, aby spôsobila škodu. Keď bola problémom energia, využil ťažbu z bridlíc. Keď bol problém obchod, presunul svoje dodávateľské reťazce. Takýto systém sa nedá zlomiť priamo. Čakajte, kým sa zmení na niečo iné. Blízky východ narazil na tú istú stenu, na ktorú narazí každý protivník. Nie je americká sila, ale americká geografia. A o tom sa nevyjednáva. Ďakujem, že ste sa ku mne dnes pripojili. Dúfam, že sa vám video páčilo. Ak chcete vidieť viac takýchto videí, zvážte odber a zapnite si upozornenia. Naozaj to pomôže. Ešte raz ďakujem a uvidíme sa na budúce v Mapeku.